kinosála, ako sú aj užívanie, keď nejaký, ja neviem, obchodník príde predávať alebo hoci kto. Takže budeme to robiť len toho VZN, takže kto máte podnety, dajte ich prosím vás písomne, aby sme sa mohli potom k tomu vrátiť vždycky. No a samozrejme potom tam ešte posledné dve veci. Žiadosť vybudovanie pietného miesta pre pána Fedora Hacaja a s tým bola spojená aj žiadosť pána inžiniera Samira Mumányho, bytom zvoleného dôvodu predám časti pozemku CK 124/1. Jedna LVP 101. Čo je RSC za titul? To je realitná, akože, ale nie je to skutočne, ale realitné kancelárie majú takýto titul. Dobre, pardon. Ja by som teda, my sme mali takú debatu, však bolo to na komisii, aj s pánom Pagáčom, že čo vlastne s tým pozemkom, aby som ukázal, ja ukážem aj na mape, že ktorý sa jedná o ktorý presne. A komisia nedoporúčala to prenajať kvôli, však pán Pagáč môže povedať potom. A druhá vec, čo tam bola, pán Semír Mumány je potomok vnúk, alebo právnuk pána Hacaja. Prasinovec pána Fedora Hacaja, ktorý bol počas vojny zastrelený a sú jeho fyzické pozostatky uložené pri pamätníku Prvej svetovej vojny pri kostole. My sa bavili o tom, že by tam dal nejaký pomník, a obec by prispôsobila sa na tom. Ale keď som povedal, že ja nemôžem hovoriť za poslancov, ani teda nemá obec peniaze, aby dala každému robiť pomník, tak chceme to spojiť s tým, že to bude za dlhodobý prenájom toho pozemku, že by sa zaplatilo, ale nech sa páči, dám ti slovo. Dobre, ďakujem pekne. Ja veľmi krátko, vážený pán starosta, vážený zastupiteľstvo. Ja sa vlastne prihovorím preto, lebo prihováram sa, že ma nepoznáte podľa mena, ale ja som prasinovec pána Fedora Hacaja a právnik pána Ivana Hacaja, podplukovníka, ktorí vlastne boli občania a narodili sa v obci s Klenom a chodíme si na chalupu, ktorá je po pani Márii Hacajovej, pani Kabasovej. Takto možno trošku som sa priblížil, aby ste vedeli, o čo ide, najmä tí starší. A ja som veľmi rád, že tu bolo povedané pár slov s tým našim seniorom. Som veľmi rád, ako to krásne vyriešil pán starosta, čo sa týka vášho výletu do Prahy. Ale netreba zabúdať aj na tých, ktorí ďačíme za to, že v tejto obci môžeme byť. My občas vystáva učiť nás veľkú úctu a rešpekt voči seniorom, aj voči tým, ktorí sa zaslúžili o to, aby sme mohli žiť v pokoji a v miery. A preto prišiel čas, keď už ako ja Prasinovec som otvoril tému, kde 80 rokov leží pán Fedor Hacaj, ktorý zomrel ako partizán, bol zastrelený a boli jeho pozostatky prevezené alebo pochovaní pri vašom kostole. Prišla myšlienka, aby sme naozaj po dlhšej dobe dali nejakú úctu v podobe nejakého národného kameňa. Po debate s pánom starostom, čo som vnímal aj tu, že tie peniaze v rozpočte nie sú, ale sú trošku nachádzané, tak sme sa dohodli, že by možno jedna z alternatív bola prenajať si nejakú časť pozemku, ktorá obec nevyužíva. Nie len o tom, že minimálne 20 rokov sa o ten pozemok, ktorý teraz bol tu povedaný, sa starám ja alebo naša rodina, kosíme ju. Bez toho, aby bola absolútne porušené susedské vzťahy, to by som sa podotknul, lebo to asi nebolo dobre pochopené. To znamená, že aby bolo zabránené susedovcom, strakovcom chodiť a vôbec už nie napríklad pluhu pri pluhovaní príjazdovej komunikácie. Tu len na margo toho, ktorú sme pred asi 30 rokmi vybudovali za naše peniaze a doteraz je využívaná, ale to už je stará téma. Som veľmi rád, že máme takých susedov v podobe Janky, Veselkovcov, ktorí tam môžu chodiť a myslím, že tie susedské vzťahy sú také, aké majú byť. A nikto ich nechce porušiť, ani do budúcna, ani pri Katke Strakovej, ktorá má ten dom. To znamená, že celý plán bol o tom, aby sa vybudovalo pietné miesto, kde si myslím, že aj vaše zastupiteľstvo, takisto aj pán starosta, určite aj radi si prídu uctiť pamiatku Slovenského národného povstania. Na znak toho dovolte mi jednu vec povedať a donesol som vám originál listinu, ktoré udelilo predsedníctvo Slovenskej národnej rady pánovi Fedorovi Hacajovi v Sklene. Predsedníctvo Slovenskej národnej rady udeluje vám na znak zásluh o obnovenie Československej republiky a oslobodenie slovenského národa Rad Slovenského národného povstania 2. triedy in memoriam.
Pre mňa je to veľké. Možno ste doteraz túto informáciu nemali, verím, že aj vy ste poctení, že takýto človek vo vašej obci sa narodil a aj tu za vašu slobodu zomrel. A teraz prišlo nám o to dať mu hold. A ten hold bol v podobe toho národného kameňa, ktorý, ja nemám veľkú potrebu čakať ďalších 60 rokov, sa pozerať na to, ako tam niekto 80 rokov leží a je to veľká hanba. Ale naozaj hlavne sa aj dokopy, povedali sme, že touto cestou poďme. A myslím, že aj pán Pagáč, možno to nemám až takto vysvetlené, hlavne z dôvodu toho, že ten úsek, ktorý ja som chcel prenajať len preto, aby som zaň zaplatil nájom dlhodobý a dal vám do pokladní peniaze, za ktoré sa budem môcť zaplatiť ten národný kameň pre pána Federácia. To bol celý úmysel. Ak obecné zastupiteľstvo si nájde pre svojho občana, ktorý tu zomrel a bol pochovaný ako občan, ale hlavne ako hrdina, zo svojho rozpočtu, z mojej strany vôbec nie je záujem si prenajať to miesto, pretože ja vôbec nepotrebujem. No je za plotom, starať sa o ňu budem, ten prístup stále k Katke Strakovej obmedzený nebude, ani by som to nikdy nechcel. A už vôbec nie je žiadnej mechanizmu, ktorý bude dlhovať tú cestu. Len preto, aby som nezaťažoval rozpočet, lebo ten rozpočet je zaťažený a vidím, že bojujete s ním, takisto ako tu sa vybojovala, prosím pána starostu, cesta do Prahy pred dôchodcom, tak ja by som nechcel zaťažovať. Preto som vymyslel, že prenajmem pozemok, za ktorý zaplatím 10 alebo na 20 rokov, koľko to vypočíta obec, a pre mňa za mňa niekto je na 40 a niekto stojí nie 400 eur, ako stojí národný kameň, aby sme sa bavili o konkrétnych sumách, a niekto je 1000 eur a potom pán starosta nemusí dávať zo svojho vrecka a tak ukrátiť svoju rodinu, ale z týchto 1000 eur, ktoré by som zaplatil na taký dlhodobý nájom, ten pozemok, ktorý nikomu nikdy nebude vadiť, že je prenajatý, iba ja budem len prosiť, a môže zaplatiť sa aj tá vaša cesta do Prahy. Ale on ma predbehol, takže to už vyriešil inak, ale nech sa páči, že táto alternatíva tu je, ale nejde hlavne o ten národný kameň, ktorý sa umiestnil, ktorý tam nie je, aby to zaplatil vôbec. Ak to vôbec nebude platiť, samozrejme, lebo nemá peniaze, tak som chcel otvoriť tú tému toho prenajmu toho pozemku. To je všetko, aby som to vysvetlil aj poslancom obecného zastupiteľstva. Ale ja som veľmi rád, že tu dneska zastúpenie občanov v takom hojnom počte, som veľmi rád aj, že tento prenos sa nahráva, lebo ja si myslím, že nie každý môže mať vo svojej obci človeka, ktorý dostal hra Slovenského národného povstania druhej triedy. A to je celé, čo som chcel povedať. Takže dobrom a naozaj stále s tým srdcom tejto obci, kde ja možno tiež budem prežívať svoj seniorský vek a chcem sa tešiť z toho, že ja som sa mohol pričiniť o to, aby rešpekt a úcta nie len terajším seniorom, ale padným dohľadám. Takže na vysvetlenie, pre obecné zastupiteľstvo, čo myšlo, vôbec neurobí tu žiadne priekazské vzťahy, takže toto možno som teraz až vysvetlil, o čo to išlo mne, a hlavne ja som do toho pokladní tie peniaze priniesol. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem. Toto je to prenajaté miesto, ktoré by chcel užívať teda. Zhruba sa jedná o 40-50 štvorcov, zhruba, pred domom. My máme tu na dom, a ja by som to vysvetlil. Pred tým domom je taký kúsok trávy, ktorý, poviem vám pravdu, kosím, niekedy to vysejem. A nikto iný sa nestará, je to pred našimi oknami. To znamená, že vlastne nikomu tomu nezabraňujem nič. Tunak je vstup, ak to môžeme ešte približiť trošku. Tunak je vstup, tunak je pani Straková s partnerom alebo s druhom. To znamená, že vidíte ten rozdiel, to je jednoznačný. Ja nechcem zasahovať tým pozemkom sem, aby som si prenajal. Keď si aj prenajmem, nič sa nedeje, len nejakým spôsobom chcel som dať do tej pokladni tie peniaze. A tu končí, a tu stále je náš plot, tu je tá cesta prístupová, ešte aj tu poprie nejaká zeleň, ktorú tiež kosím ja, myslím, že Janka, ak teda to vidíš, tu je z okna, tak vieš, že to tak aj je. Tu sa striedame pri tom kosení, ako komu vidíte, že je to obecná časť, ale hlavne išlo o toto. To znamená, že sme vypočítali, že je tu nejakých toľko metrov štvorcových, krát, ja neviem, 10-20 rokov dostaneme tie peniaze do tej pokladni a z toho sa môže preplatiť ten národný kameň. Ešte raz, okna, tu je náš dom, tu tak to vidieť. A tu je. To je vlastne pred tým domom, kde on býval. Kde býval, kde sa narodil pán Federácia. No a tu sa zaslúži pokles, myslím. toto je to miesto určite, toto je to miesto, kde je fyzicky ten pán Hacaj pochovaný. To aby som vznikol ešte celý ten kontext do toho dal.
ktorý je to ten hrot, ten Stredný. stredný. Pri Kosmovej. Z druhej strany, ako sú tam aj boli kedysi 3 hroby, to si asi občania spomínajú, potom to bolo vyrovnané. My ako rodina sme chodili každý rok dávať až také smutné, že iba na nejakú trávu, ktorú sa my tých ostatných vojakov nevieme, kto sú a nevieme ich mená. Tam sú traja. A toto sme dali vlastne, a my aj nevieme ani mená, ale toto sme ako našli, hovorím, toto je aj poskytnuté starostovi, tento originál. Takže ja si myslím, že prišiel ten čas, aj takto sme vypátali vlastne to, čo bolo. A teraz, ak už budete mať cestu, tak sa môžete pozrieť, ten národný kameň tam už je. Ja som to chcel takto prefinancovať. Už záleží od toho, ako sa k tomu postaví obecné zastupiteľstvo. A samozrejme aj pod nejakým určitým... Na tom Cinkovi nie je ten náhradný kameň, ale tuto chcete druhý dať. Ten istý. Nie, Iba jeden. Iba jeden. Tam som to teda, však my sme sa so Semírom nepoznali sme sa, ale keď bolo robili cestu, teda ten rigol pri kostole, tak bol tam bager, tak som to také, že nech sa to svahovačko vyrovná, sa lepšie kosí tam. No a tedy mama pána, že ako som znesvetil pamätník alebo niečo také, ja som nevedel, čo ide, však tam bol taký mierny hrb iba a tým pádom prečítal mi toto, čo sa dostalo tam, takže pravil som, že ja nemôžem sľúbiť nič, že teda peniaze, ale teda toto bola možnosť jedna možnosti a musia sa k tomu vyjadriť všetci. To, že sa to vyrovnalo, nevadí, lebo ten kameň národný osadenie je trošku takto vlastne takým úhlom a myslím, že to je veľmi pekné jedné miesto, veď každý sa má možnosť sa ísť pozrieť. Ja by som ešte možno, prepáčte ešte, nech sa páči. Môžem sa ešte ja k týmto dvom veciam vyjadriť. Vy ste mi poslali na komisiu takúto mapku vyšľapovanú, ten trojuholník, čo to chcete do prenajmu. A ak ja dobre vidím, aj tí moji členovia tej komisii, tak tu pri tej pani Strákovej a bývalej pani Feketovej, že tu je pre pána Boha meter šír. Kaďal to potom bude tá Stráková chodiť? To je zle nečeknuté. Zle je to na... No tam to bolo dobre naše. No tak ale kto mi toto poslal? Vy? To bolo maily toto. No, máme takto, toto určite nie je zámer, ešte raz opakujem. Ani ja nehovorím, že... Nebolo to umyselné, berem späť, OK. My na komisii sme vyriešili to, čo aj píše, ak ste tu čítali, Prosím vás, počkáte, ešte máme stále zastupiteľstvo. Tichšie musí, komisia nedoporučuje prenájom. Áno, To znamená, rozhodujú poslanci, nech posúdia podľa tejto mapky, áno. či sme spravili zle alebo dobre. Nie. Nechcem byť voľaký tento. Druhé veci žiadosť o vybudovanie adekvátneho pietného miesta. My sme na tej komisii tiež, komisia doporučuje opätovné prejednanie. Áno. To znamená, že ja z komisii, čo ja sám poslanec rozhodnem, že dáme ten pomník tam. On už tam je. Ale veď už nech je, ale je tam potom, ja neviem, protizákonne je tam alebo ako. Ja neviem vôbec, či tam je. Tak nevidel. protizákonne nie, lebo však keď tam niekto leží mŕtvy, tak tam môže mať pomník, akože dávajú sa pomníky, keď niekto na motorke sa zabije pri ceste, to není problém. No, dobre, ale tak my sme dali opätovné prejednanie, to znamená, aby rozhodli o tom poslanci, aby sme si k tomu sadli. Lebo tiež už máme pomníkov v dedine asi 5 alebo 6. Ale to nie pamätná bola. To je pomník, národný kameň. Kameň. Národný kameň je aj pod Rovnou horou. Ale tam aj to je národný kameň. Kde? A obec sa musí o to starať. Ja aj tento, aha. No to je pamätník. Teraz si zoberte, koľko ľudí je proti tomu, aby sa ten park tu nás likvidoval. Tam je ďalší pomník. Tam nie je debata o to, ten park je dohodnutý. Pozrite sa, v akom stave je. Ďalší máme na kultúrnom dome. No. Nikto si to nevšíma, nikto tento. Ja nehovorím, aby sme mu neschválili. To je klobúk dole pred takým človekom. Ale nemôžeme to prehodnotiť tu na. Sadníme si poslanci k tomu a prejednajme to opätovne. To je návrh z mojej komisie. Dobre, ja iba na to, čo ste povedali tam, keď som videl teraz ten plánik, a tu som hovoril ešte raz, ani ja to v podstate nemám, aby som ja nejaké akékoľvek susedské vzťahy mal negatívne. Ja sem chodím na chalupu, aby som si oddychol, aby som zabudol naozaj na tie mestské veci. Vidím, že aj vy ich máte do svojich sporov rôznych, takže ja nie som ten. To úplne beriem, že to je nie dobrý, je to omylný nákres. Ten nákres má byť tak, ako bolo tam ukázané na tej mapke. To znamená, bez toho, aby sa zamedzil alebo akýkoľvek neprijímal prístup susedom Strákovcom a takisto aj tým mechanizmom, ktoré tam budú o tú cestu sa starať. Takže na margo tohto hovorím, že tu ten plánik nie je v poriadku, je cestný a nie je správny. Je to tak, ako som bolo povedané teraz. To znamená, že to je, ale ešte raz opakujem, ten náš zámer
prenájom do pozemku je druhoradý. To znamená, že ak si nájde obec alebo nájdete pokladník vašej to, aby sa ten národný kameň alebo to jedné miesto prefinancoval, vôbec nekážem. Ja som len hľadal nejakú cestu riešenia. Ale samozrejme stále si stojíme za tým, čo som povedal, že keď to otvoríte na viac rokov, tak možno aj do tej pokladní vieme zaplatiť viac, aby sme to mali dlhšie vyriešené. Takže to beriem späť, no a tam to už iba na prehodnotenie, myslím, že ešte raz obecného zastupiteľstva a komisie. Ja si myslím, ako povedal pán poslanec, že by sme si mali všetci poslanci k tomu sadnúť, aj prenájom pozemku, aj ten pamätník a rozhodnúť a nech sa každý vyjadrí. No, my sme prenájom sa bavili aj s pánom Humánim, že prenájom nie, lebo to by bol vlastne geometrický plán a všetko možné. Jedné, čo by bolo možné tunák, je dlhodobé užívanie. To je také, ako má pani Oravcová, alebo Hajesovci, alebo pani Matiašovská, že platí si každý rok nejakú sumu za užívanie pre parkovné miesto. Či parkuje, či neparkuje, to je jedno. Čiže toto by bola ešte možnosť teda. Dobre, bolo by dobre si sadnúť k tomu a tam, aby sme sa teda každý vyjadrili k tomu. No. Ten prenájom ešte raz posledne myšlo o to, aby sme nezaťažili obecný rozpočet. To je celé. Aby ste nevideli v tom niečo iné. Doteraz sme to užívali, ako užívali, takže keď to tak bude ďalej, nech to je. Ale tým, že sme vyšli s týmto a bolo mi jasné, že obec nemá tak, aby teraz rozhodovali stovky, hoci to ide, teraz som to potvrdil, keď som tu bol dneska. Takže ja som za to, že aby to bolo možné prenajať na dlhšie, akýmkoľvek tým ustanovením, a aby sa tie programy dostali peniaze a tým sa prefinancovali. No, ja by som to navrhoval, že s pani kontrolorkou si k tomu tiež sadneme, že aké možnosti sú pri tomto prenajme dlhodobom, či je to možné na dlhšie rokov spraviť to nejakú matematiku základnú k tomu a potom dáme na zastupiteľstvo na ďalšie. To som sa chcela opýtať, či už máte nejakú kalkuláciu, koľko by to asi stálo? Áno, 400 eur. 400 eur? Čiže za jedno osobné auto je koľko na rok? 30 eur. 30 eur. Čiže by to mohlo byť kľudne na 13 rokov prenajaté. Ako? Nie prenajaté, ale užívanie, tak ešte raz. Nie prenajaté, ale... Aby sme to dali ako nájom, tam máme ten osobitný zreteľ. ten geometrák, tam nemôžeš iba tak z ničoho si povedať. A ešte vlastne máme v zásadách, teraz podľa nového zákona od novembra, čo tak platí od majetku obcí, máme sadzby. My by sme sa možno na tých 400 eur ani nedostali. Viete. Ani za navýšenie rokov? Nie, to musí byť užívať. 5 centov za metr štvorcový, takže my by sme sa tam nedostali teda na koľko rokov by sme nám museli. A ešte ďalšia vec, keď teda pozerám tunák, ako som pozrel, tak tu keď kliknem, teraz som tak len zo zaujímavosti pozrel, tak tunák je obec len v 1/4, to by trebalo tiež potom kúpiť. Otvorme to tam, hej? Ja nemám problém aj s tým, že tam ste našli, my sme o tom aj nevedeli, že No ja tiež nečko, také pozemky, presne tie frcky teraz nachádzame, pán Lovci, toto. To je asi tam pri dome, alebo kde to je? Za domom, ako je pri Strakovcov, Pote a pri pánovi Pagáčovi záhrade, či to nie to je tento. Navrhnite, koľko podľa VZMK je teraz možnosť odkúpenia. To je podľa znaleckého zase prezme. No, aj toto je cesta. Ja sa nebránim ani jednej, ani druhej variante. Skúsime toto prehodnotiť, tento pozemok určite teda bolo dobre odkúpiť a čas nech to je vyrovnané všetko. A tam aj tá časť, ak treba geometrický plán spraviť, aj tá možnosť je, len je to zbytočné. Zbytočné peniaze, no. To vlastne to overovať to a tak ďalej. Áno. Okay. Ja myslím, že všetci, no ako povedzte všetci, ako kto povedať, čo ja myslím, že je to dobré takto vyriešiť, že teda keď obec nemá peniaze, nech teda, keď tam ozaj je fyzicky uložený ten pán Fedor Hacaj, ktorý dostal ocenenie také, koľko ľudí také dostal vôbec ocenenie takýchto? Neviem, koľko občanov v obci je. Myslím na Slovensku ako celkovo. To neviem. Určite ich není stovky ani tisíce. Tak uzavrieme to takto asi. Áno. Nájdeme určite nejakú cestu ďalšieho zastupiteľstva. Ďakujem aj ja. Ešte máte niekto k tomuto niečo? Nie? Bod 25, pripomienke návrhy poslancov. Môžeme do toho rozličného či rôzneho ešte niečo? No nech sa páči ešte. Pán starosta, pani poslankyne, pani poslanci hlavne, ale občania obce, ja by som si dal Maticu do Slovensku dovolil povedať, že aj sa Slovenska má dobrovoľníkov alebo ochotníkov, 550 miestnych odborov po celom Slovensku. V Turcii, v Dolnom Turcii máme 12 miestnych odborov Matice Slovenskej a v Hornom Turcii len jeden odbor, miestny odbor Matice Slovenskej v Tučanských Tepliciach. Dlhé roky bola pani docentka Brinsková,
možno ju viacerí poznáte, predsedničkou tohto miestneho odboru a vykonávala rôzne aktivity v Tepliciach aj v okolí. Ja to preto spomínam, že niekoľko mesiacov je pani predsednička, nová pani predsednička tohto miestneho odboru, pani Olga Wagnerová, či ju asi poznáte. A ja preto by som chcel vám navrhnúť, keď ste hovorili aj, čo sa týka žien, aj ako dôchodkyne, tak ste to spomenuli, hej? Takže či by ste nemali záujem takto spolupracovať, určite by boli radi v Tučanských Tepliciach, keby ste prispeli do ich radov a možno, že aj tak sa zamyslieť, že vytvoriť miestny odbor tu na obci a potom, keď ste hovorili aj o tých aktivitách, od budúceho roku, dajme tomu, by ste mohli podávať aj v rámci Matice slovenskej projekty na nejaké kultúrne podujatia. Toto som ešte chcel ako povedať, aby skúste porozmýšľať, kontakt na mňa máte, takže keby bol takýto záujem, tak by sme boli radi a tak Určite. to sú krásne aktivity, čo teraz hovoríte, aj pán starosta, čo hovoril, aj na tej stránke, hej, čo máte napísané, čo obec vlastne vykonáva. Keď ste spomenuli aj s tými autami a neviem čo. Toto vlastne, aj na to je Matica a na to náš národ posilňovať takého národného ducha v takých skutočne pozitívnych hodnotách, aj teraz, čo ste vraveli vlastne o tých vašich príbuzných. A vy tu máte krásne pamätníky napríklad, hej, tak aj proste toto zveľaďovať alebo nejaké stretnutia robiť takéto. Dobre, ďakujem. Určite, ďakujeme za informácie. Pani dôchodkyne určite, alebo teda dôchodkyne, naše staršie občianky budú radi, keď budú môcť sa aktívne prispievať asi niečo. Takže pripomienky návrhy poslancov, máte niekto niečo? Pripomienky návrhy občanov? Nikto nič, tak ďakujem pekne. Bod 27 záver. Prosím? Budete určite včas. Lebo tam je veľa práce. Je. Ale mi zdraví pani Lahutová, že to má na starosti. Ona si zvolá brigádu a ona potom už si to bude ďalej organizovať. Ja som bola za to. A však zapojíme sa určite všetky poslanci. No určite.